Dobrý deň, milí priatelia. Dnes v štúdiu Pod lupou vítam klimatologa pána Pavla Fašku zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Som rada, že ste prišli. Čaká nás leto. Všetci sú určite veľmi zvedaví, že aké bude leto. Budeme sa zhovárať o klimatických zmenách. Takže sú tie klimatické zmeny alebo nie? Klimatická zmena podmenená činnosťou človeka prebieha a prejavuje sa aj v konkrétnych prejavoch počasia. Nielen na Slovensku, ale aj inde vo svete. A to, že sa napríklad dozvedáme pravidelne o nejakých katastrofách, ktoré sú podmenené negatívnymi prejavmi počasia, tak to nie je podmenené iba tým, že dnes sa informácie veľmi dobre a ľahko šíria, ale je to skutočne podmenené aj tým, že tieto situácie sa vyskytujú aj hustejšie a aj častejšie, ako to bolo v minulosti. A je to spôsobené tým, že procesy, ktoré prebiehajú v atmosfére vplyvom globálneho oteplovania, majú k dispozícii viac energie. A potom samozrejme, v tých jednotlivých prípadoch môžu byť konkrétne prejavy počasia nápadnejšie, ako boli v minulosti, alebo sa častejšie vyskytujú takéto nápadné prejavy počasia. A keď by sme sa napríklad pozreli na posledné dni, tak určite takí ľudia, ktorí sa zaujímajú o túto tému, zaregistrovali, aké krúpy napríklad padali včera v oblasti medzi Belehradom a Aradom, alebo predvčerom zase večer v oblasti západného Rumunska a juhovýchodného Maďarska. A potom udalosti, ktoré sa udiali v posledných týždňoch napríklad v Nemecku alebo v Rakúsku, kde takisto pravidelne boli zaznamenávané síce len slabé tornáda, ale boli to tornáda. No a s týmito nebezpečnými poveternostnými javmi potom boli spôsobené mnohé škodové udalosti, ktoré mohli napríklad aj takú silnú ekonomiku, ako je Nemecka, svojím spôsobom čiastočne ovplyvniť. Čiže podľa vás je oprávnené, že klimatické zmeny sa počítajú medzi bezpečnostné rizika? Určite áno. Určite áno a myslím si, že aj takí ľudia, ktorí napríklad nejakým spôsobom analyzujú vojenskú stratégiu, tak majú zakomponovanú vo svojich plánoch. A ako to bude pokračovať ďalej? Ja som si všimla, že v jednom rozhovore ste povedali, že čo sa týka klimatických zmien, že ste pesimista? Som pesimista v tom zmysle, že chápem, že ľudia sa nechcú v súvislosti s tým, že sa im zdôrazňuje, že tento problém spôsobili oni sami, obmedzovať. A preto je veľmi ťažké presadzovať to, aby napríklad dochádzalo k obmedzovaniu spaľovania fosílnych palív na úkor získavania energie z nejakých obnoviteľných zdrojov. Toto ľudia v prípade, že sa tam zdôrazní aj taký ten ekonomický aspekt, to znamená, že môže sa nejakým spôsobom čiastočne zastaviť rast životnej úrovne týchto ľudí, tak toto ľudia nechcú veľmi prijímať za svoj problém. A tak sa mnohí ľudia vo svete, nielen u nás, k tomuto problému veľmi dlho stávali tak, že však mňa sa to bezprostredne netýka, pretože zatiaľ sa mi nič nestalo, ale treba si uvedomiť, že je to problém globálny a že ak sa niekomu naozaj nič nestalo, tak to neznamená, že v budúcnosti sa mu nestane. Takže ten pohľad na problém by sa u ľudí a u ľudstva na svete mal zmeniť a mali by to chápať ako, nechcem povedať, kolektívnu zodpovednosť, ale v každom prípade aj človek ako jednotlivec by sa mal zamyslieť nad tým, čo by mal urobiť preto, aby ten vývoj nebol taký dramatický, aký momentálne je. A je taký dramatický? Ak sa tými... Ste pesimista, čiže som poviete. Pesimista a ak sledujete ten vývoj a výsledky meteorologických meraní, aj keď tie časové rady, ktoré sú ovplyvnené týmto fenoménom, dosiahujú len niekoľko desiatok rokov, ale napriek tomu v dejinách klímy Zeme je tento posun, ktorý tu teraz nastal v posledných 10 ročiach, veľmi výrazný a nemá obdobu vlastne v nejakých kolísaniach klímy v takom krátkom časovom období. Ak napríklad klíma na Zemi kolísala v minulosti, tak to boli rozsiahle dlhé obdobia, ktoré mali aj taký praktický význam, že tie jednotlivé rastlinné a živočíšne spoločenstva sa podľa možnosti dokázali prispôsobiť, aj keď nie vždy. Ale teraz je ten vývoj taký rýchly a prichádzajú už zo strany biológov alebo botanikov informácie, že niektoré živočíšne rastlinné druhy skutočne vyhynuli už. Takže kvôli klimatickým zmenám. Kvôli klimatickým zmenám. Proste to tempo vývoja je také, že sa nedokázali prispôsobiť tomu vývoju a
tie podmienky, ktoré tam vznikli, už im nevyhovovali do takej miery, že tam nemohli existovať. Tak to, že je globálne oteplovanie, to asi zažíva každý, kto je plus minus v mojom veku. Ja sa pamätám, keď som bola malé dieťa, že sme mali rodinnú návštevu z Izraelu a išli sme sa kúpať, bolo 25 stupňov a oni sa odmietli kúpať, že v takej zime sa nekúpu. Pričom vtedy pre nás bolo teplo a teraz už 30-ky nie je nič zvláštne. Takže tá teplota sa bude stupňovať? No budú pribúdať také situácie, aké sme zažili napríklad počas minuloročného leta. To minuloročné leto, ale aj leto v roku 2013, tie mesiace júl a august, boli príkladom toho, ako môže u nás v lete vyzerať počasie v budúcnosti, povedal by som, nie pravidelne, ale pomerne často. To znamená, také tie pomerne dlhé vlny horúčav, kedy teplota vzduchu bude aj v našich podmienkach dosahovať 35 stupňov Celzia, niekedy aj viac. A medzi tým iba také krátke obdobia, kedy nás osviežia, ale skôr zase tie zrážky budú padať pri búrkach. To znamená, ani nie nejaké trvalé zrážky, také ako napríklad v minulosti k letám u nás patrili. A preto sme sa napríklad my v minulosti kúpali, keď bolo 25 stupňov, pretože sme vedeli, že nemôžeme očakávať od toho počasia, ktoré tu vtedy bolo, viac. Že bude oveľa viac. Ono občas bývalo 30 stupňov, ale rozhodne napríklad takéto vysoké teploty vzduchu neboli zaznamenávané na severozápadnej Orave. A teraz len v roku 2015 v lete v Oravskej Lesnej zaznamenali takmer 20 tropických dní. A to je dosť. Tropický deň tam bol zaznamenaný prvýkrát aj v septembri. To sa tam vôbec nikdy nevyskytovalo, aby v septembri v takýchto chladnejších častiach Slovenska, nazvime to relatívne chladnejších, vyskytovali takéto vysoké teploty. A dnes to už začína byť realitou. No, ale však to je príjemné, aby bolo teplo v lete. Poznám takých ľudí, ktorí si to chvália. Takže tým vždy hovorím, vy máte perspektívu, keď vám to vyhovuje a necítite sa obmedzovaní tým, že je horúčava a musíte byť niekde vonku napríklad. Ale zase poznám asi viac ľudí, ktorým toto vadí. A určite to vadí napríklad takým ľuďom, ktorí majú nejaké zdravotné problémy. Ono predsa existuje také niečo ako vplyv prostredia, v ktorom ten človek žije, na konanie toho človeka, na jeho životný štýl, na jeho zdravie. No a pokiaľ my sme tu boli naučení na mierne klimatické podmienky, pretože sme v miernom klimatickom pásme, tak určite pre nás sú takou zvláštnosťou situácie, kedy napríklad 5 dní po sebe, alebo aj viac dní po sebe, každý deň teplota vzduchu dosiahne viac ako 35 stupňov. A nehovoriac už o tom, že nie je teplo len cez deň, ale teplo je aj v noci. No a tam to je potom otázka architektov, ľudí, ktorí stavajú naše obydlia, aby na toto mysleli, aby počítali s tým, že klimatické podmienky u nás sa medzičasom zmenili a že vlastne to, čo bolo štandardom napríklad pred 30 alebo 40 rokmi, tak dnes už nebude stačiť. A nemalo by sa to zase riešiť tým, že si tam nainštalujeme klimatizačné zariadenia, lebo to je znova spotreba energie, ale mali by pamätať už pri tých materiáloch, z ktorých sa stavia, aby tie materiály boli schopné napríklad odolávať nejakému prehrievaniu, ktoré je podmenené tým, že slnko tu napríklad dlhšie svieti, pretože je menej oblačnosti v lete. A tým pádom sa tieto povrchy môžu ohrievať. Aké bude toto leto? To je teraz veľmi aktuálna otázka. Veľmi často sa na to pýtajú. Neviem, či môžete to nejakým spôsobom odpovedať, alebo nie. Dá sa na to odpovedať takým spôsobom, že neexistuje taká odpoveď, na akú sme zvyknutí z predpovede počasia, pretože v tej odpovedi zaznieva konkrétne, že v jednotlivých dňoch budú takéto teplotné podmienky, a bude takéto počasie, to znamená, buď bude pršať, alebo bude svietiť slnko, alebo bude nejaké polooblačné počasie, tak nedá sa povedať, že ako to bude napríklad niekedy v prvom júlovom týždni, kedy budú mať v Českej republike dva štátne sviatky, na Slovensku jeden a mnohí ľudia, bude začiatok prázdnin, budú mať dovolenku, tak nikto im dnes nepovie na začiatku poslednej júnovej dekády, že ako to presne v týchto dňoch bude. Ale dá sa povedať asi tak rámcovo, že či to obdobie bude teplé alebo studené. No a z tých modelov, ktoré sú k dispozícii, vyplýva, že by sa u nás mali presadzovať skôr teplejšie vzduchové hmoty. A to je podmenené tým, že teraz v posledných týždňoch sa prúdenie teplého vzduchu v Európe sústreduje skôr do juhovýchodnej Európy, to znamená na Balkán, ale aj do východnej Európy, na Ukrajinu, do západného Ruska a do Pobaltia.
A tieto regióny tým pádom predstavujú prostredie, kde sa ten vzduch môže ďalej prehrievať. A pokiaľ vznikne taká povetrnostná situácia, že vzduch bude v nasledujúcom období prúdiť odtiaľ k nám, tak ten vzduch bude patrične teplý alebo až horúci a vtedy aj u nás bude nadnormálne teplo. No a pretože my sme v strednej Európe, tak samozrejme počasie u nás by mal ovplyvňovať aj Atlantický oceán. A keď sa zase prúdenie zmení na také, že k nám budú prúdiť vzduchové hmoty zo západu alebo severozápadu, tak vtedy pre tých ľudí, ktorí napríklad trpia v horúčavách, nastane príjemné osvieženie, lebo vtedy napríklad v tých dňoch nemusí byť 30 stupňov, ale napríklad stále môžu byť tie teplotné podmienky pre niekoho veľmi príjemné, lebo stále môže byť 23-25 stupňov a to budeme v tej chladnejšej fáze leta. Takže keď si to tak zoberieme v globále, tak vlastne tie letá, ktoré teraz prežívame, nemôžeme vôbec nazvať, aj keď napríklad to počasie nie je ideálne a niektorí ľudia by si želali, aby bolo iné, ale napriek tomu nedá sa označiť žiadne leto, ktoré sa vyskytlo v posledných rokoch, že bolo studené. Ani to leto pred dvomi rokmi, v roku 2014, ktoré mnohí ľudia považujú za také nepodarené leto. Ono bolo nepodarené len preto, lebo bolo také daždivé, veľa búrok bolo počas toho leta a to niekto vnímal negatívne, že nesvieti slnko a tým pádom ja nemám tú kulisu, ktorá k letu patrí. Ale musíme si povedať, že my nie sme Stredomorie, to znamená, tam je to normálne, keď tam celý deň svieti slnko a trvá to dlhšie. Ale u nás by malo byť počasie aj v lete premenlivé. Čiže bude premenlivé a bude také teplé ako vlanejšie leto, alebo... Čo sa týka napríklad takých tých absolútnych najvyšších hodnôt počas dňa u teploty vzduchu, tak tam by som bol trošku opatrný, pretože v lani bolo veľa takých dní, kedy teplota vzduchu dosiahla viac ako 35 stupňov Celzia. Teraz, vďaka tomu, že v predchádzajúcom období bolo veľa zrážok a veľa búrok, tak tým, že je v prostredí veľa vlhkosti, tak sa môže pomerne ľahko vytvárať oblačnosť a samozrejme z tej oblačnosti sa môžu tvoriť aj búrky. A toto všetko má akýsi taký, nazvime to, schladzovací efekt na teplotu vzduchu. Takže teplota vzduchu nemusí tak ľahko dosiahnuť také vysoké hodnoty, ako to bolo pred rokom, kedy bolo sucho, veľa svietilo slnko. Ale napriek tomu, keď to budeme hodnotiť napríklad v rámci jednotlivých mesiacov, tak tie priemerné mesačné teploty vzduchu, ktoré budú dosiahnuté napríklad v júni, v júli alebo v auguste v tomto roku, tak vôbec nemusia byť nízke a kľudne môžu v jednotlivých tých mesiacoch dosahovať tie hodnoty, ktoré sa budú považovať za najvyššie z hľadiska takého historického. Nie úplne absolútne samozrejme, ale budú určite v tej hornej štvrtine. Je zvláštne, nechcem teraz od vás, aby ste povedali, že aká bude jeseň, čo by malo nasledovať teraz, ale je zvláštne, keď sa tak zamýšľam nad tými jeseňami, ktoré sme zažili v posledných rokoch, ako keby to ani nebola jeseň. Máte aj vy taký pocit, že jeseň odchádza? Ako ročné obdobie? Nie je to iba pocit, ale je to realita, lebo skutočne teraz sa dosť pravidelne stáva to, že ako keby sa to leto ešte posúvalo aj do jesenného mesta, aj do septembra. Napríklad aj v minulom roku, ešte v polovici septembra, bolo, dá sa povedať, až horúco, pretože ešte stále tam boli tie hodnoty okolo 30 stupňov Celzia pri teplote vzduchu. A samozrejme, ale nesmieme zabudnúť na to, že v akej zemepisnej šírke sa Slovensko nachádza, a že v rámci toho, ako sa mení uhol dopadu slnečných lúčov na zemský povrch v našich zemepisných šírkach, tak musíme počítať s tým, že existujú aj 4-ročné obdobia a že musí niekedy na základe tohto prísť aj k ochladeniu, takému prirodzenému ochladeniu, ktoré s tým nástupom jesene prichádza. Ale tieto zmeny sa teraz dejú dosť radikálne a tak nie je to nepovšimnutelné, pretože ten prechod od takého ešte klasicky letného počasia k takému tomu jesennému býva veľmi nápadný vďaka tomu, že to leto sa dosť dlho drží. A to je podmenené aj tým, že to prostredie, ktoré tu máme, tak sa počas leta, keď to leto je také veľmi slnečné a suché, veľmi prehrieva. A tak potom, keď sa napríklad dostávajú sem aj nejaké chladnejšie vzduchové hmoty, tak tie sa v tomto prostredí transformujú. Takže to ochladenie vnímame možno výrazne prvý deň, ale potom už v tých ďalších dňoch tá vzduchová hmota stráca tie svoje pôvodné vlastnosti. A preto ten začiatok jesene niekedy nevnímame ako jeseň, ale skôr stále si hovorím, však ešte je stále leto. Napríklad deti, keď idú do školy na začiatku septembra, tak je to
nie veľmi možno príjemné pre niektoré deti, lebo býva napríklad v tom čase ešte dosť teplo. A keď si zoberieme, ako sú napríklad konštruované tie stavby, kde sú školy, sú to obyčajne veľké okná, tak na niekedy napríklad svieti slnko, môže sa tá škola dosť prehrievať. Takže toto je aj problém konca školského roka. A preto napríklad v niektorých štátoch, ktoré sú v južnejších regiónoch Európy, tak majú napríklad ten režim školského vyučovania upravený a majú napríklad dlhšie prázdniny, ale oni si to potom musia samozrejme riešiť v priebehu tých ostatných mesiacov. A to už nehovorím o zime, keď sme teraz začali hovoriť o ročných obdobiach, že tá zima tiež ako keby odchádzala. Tá zima sa skôr podobá na takú jeseň, ako málo snehu. Záleží na tom, tie že... Tie vysoké teploty nie sú ako mínusové. No, či tam budú niekedy? Budú. Problém globálneho oteplovania nespočíva len v tom, že teplotné podmienky sú priaznivejšie v tom zmysle, že sa otepluje, ale spočíva aj v tom, že narastajú aj akési kontrasty medzi tými jednotlivými typmi poveternostných situácií. To znamená, tá, ako sa napríklad môže v priebehu prvej polovice jesene z toho takého ešte letného počasia počasie zmeniť na také nepríjemné, už takmer novembrové, tak takisto aj cez zimu môže dochádzať k výmene vzduchových hmot a môže sa stať aj to, že sem prenikne veľmi studený vzduch, pokiaľ ten studený vzduch v tých oblastiach okolo severného polárneho kruhu je. A to je zase problém severného ľadového oceánu, pretože severný ľadový oceán bude mať s pribúdajúcimi rokmi problém v tom zmysle, že sa bude v letných mesiacoch stále viac topiť a potom samozrejme, keď počas zimy zamrzne, tak ten ľad bude stále tenší. Uh-huh. A prítomnosť ľadu a potom samozrejme aj snehu, to vlastne určuje charakter vzduchovej hmoty, ktorá sa nad týmito plochami nachádza. A pokiaľ tam napríklad bude veľmi dlho nezamrznuté more, tak ani ten vzduch sa nemôže ochladiť tak, ako keby tam bol ľad a sneh. Takže zase bude záležať od toho, ako to bude vo vysokých zemepisných šírkach severnej pologule. To bude určovať možno to, že či k nám bude môcť preniknúť taký veľmi studený vzduch, na aký sme boli napríklad zvyknutí, napríklad v zimách, ktoré boli na začiatku 60. rokov 20. storočia. Áno, kde minus 20 stupňov... V Bratislave bolo samozrejmosťou. Áno. Dnes už dlho nebolo v Bratislave minus 20. Preto sa na to pýtam. Áno, toto tak je. No a potom je tam taký ďalší, nazvime to nejaký činiteľ, a to je sneh. A tu zase niekedy zaznievajú také hlasy, že no však ja som počas Veľkej noci vyhadzoval to vaše globálne oteplovanie z preddverí z lopatol, pretože napadalo 20 cm snehu. Ale toto tiež má svoju logiku, pretože tým, že je napríklad v zime teplejšie, tak môže spadnúť aj viac zrážok. A vieme, ako je to so snehom. Tam naozaj niekedy stačí rozdiel 1-2 stupne, aby zrážky, ktoré sú tekuté alebo zmiešané, sa zmenili na tuhé a začal padať sneh. Takže vďaka globálnemu oteplovaniu je u nás v zime viac zrážok a keď to teplotné podmienky umožnia, môže vtedy napadnúť aj veľa snehu. A to je napríklad príklad zimy 2012-2013, pred 3 rokmi. Ale zase na druhej strane, popri tomto všetkom, sa veľmi často, a tých zím je viac, stretávame s takými zimami, ako bola napríklad zima minuloročná. A vtedy bolo napríklad málo snehu aj v takých oblastiach, kde ten sneh klasicky býva, to znamená na severnom Slovensku a v Tatrách veľmi dlho sneh nebol a celé to obdobie počas vianočných sviatkov do Silvestra tí prevádzkovateľi a lyžiarskych stredisk sa mohli spoliehať vlastne iba na technický sneh, ktorý si vyrobili vďaka tomu, že tie zariadenia tam mali a potom prišiel aj mráz medzi Vianocami a Silvestrom. Ale určite takí ľudia, ktorí v tejto oblasti pracujú a podnikajú, tak vidia v tom reálnom živote, že ten problém tu existuje a že nie je to také jednoduché dosiahnuť napríklad tie kvalitné lyžiarske zjazdovky na takej úrovni, aby tí ľudia tam boli vždy spokojní. Toto je zaručené iba v nadmorských výškach, ktoré sú veľmi vysoké a Slovensko vlastne takéto podmienky takmer nemá, lebo sú to len vrcholové časti nízkych Tatier a potom, keď si zoberieme, tak tá naša zjazdovka, ktorá ide z Lomnického sedla smerom do Tatranskej Lomnice cez Skalnaté pleso. Ale
vieme, ako to tam je, že východná časť Tatier má vlastne v prvej polovici zimy ešte tak málo snehu, že vlastne to prostredie lomnického sedla ešte nedokáže vlastne tých lyžiarov tam nejakým spôsobom zabezpečiť dostatočnou vrstvou snehu. Takže sú to určité obmedzenia a iba vysoko položené alpské strediska tento problém nepoznajú. Ale musia to byť nadmorské výšky v Alpách od 2000 metrov vyššie. Také strediska ako napríklad Kitzbühel, ktorý je v nadmorskej výške okolo 800 alebo 1200 metrov, tak tam, keď sledujete svetový pohár v jazdovom lyžovaní, veľmi často, práve v tom čase, kedy tie preteky organizujú, majú tam problémy s tým snehom. A oni sú, som povedal, majú v tom skúsenosti a napriek tomu dosť ťažko sa im to zvláda. No vy hovoríte o tom, teda obidvaja hovoríme o tom, že sa to počasie hýbe, že sa veľmi mení v rámci globálneho oteplovania a klimatických zmien, ale zase na druhej strane si uvedomujem, že také ľudové pranostiky ako Medardová kvapka, 40 dní kvapka alebo traja zmrzli, to vlastne funguje po roky stále rovnako, nie? To sa nehýbe. No, tam by som povedal k tým trom zamrznutým najskôr, lebo tí už prešli a Medardová kvapka to je vlastne to obdobie, ktoré teraz prežívame. A prší. Prší, ale aký majú tie zrážky pôvod. Takže najskôr k tým zamrznutým. Vieme, kedy napríklad mrzlo teraz v tomto roku, že to bolo vlastne v poslednej dekáde apríla a trošku na začiatku mája a aj v predchádzajúcich rokoch, napríklad v roku 2007 sa stalo, že tie mrazy prišli už na začiatku mája a neprišli vlastne až v druhej májovej dekáde. A v tom období, kedy mali byť traja zamrznutí, tak bolo naopak veľmi teplo. Netradične pre toto májové obdobie. Pár týždňov hore dole. Takže, ale posúva sa to obdobie výskytu napríklad tých mrazov, ktoré zvykli bývať práve v tom období, kedy majú meniny Pankracervas, Bonifáca, Zofia. A býva to teraz dosť často skôr. Takže toto sa akýmsi spôsobom naplňa, ale v inom čase. A čo sa týka Medardovej kvapky, tak tam by som ten problém považoval za taký ešte hlbší, pretože teraz síce prší veľmi často, ale sú to búrky, ktoré možno k tej Medardovej kvapke u nás nepatria až tak, ako nepredstavujú až taký štandard. Pri Medardovej kvapke by k nám mal prúdiť vlhký vzduch z Atlantického oceánu a v tomto vlhkom vzduchu by malo na poveternostných frontoch pravidelne pršať, ale skôr by to mali byť také trvalejšie zrážky a malo by pri týchto zrážkach byť veľa oblačnosti a to tak, že tá oblačnosť by tu mala byť viac dní. Ale teraz vidíme, že vždy tie búrky nastupujú niekedy v popoludnejších hodinách a trvajú do večerných hodín a na druhý deň sa to potom všetko tak opakuje a toto nie je počasie, ktoré by sa dalo označiť ako medardovské. Aha. A to je práve tá zmena, že dnes pozorujeme vplyvom akéhosi posunu klimatických pásiem smerom do vyšších zemepisných šírok, že aj frontálne zóny sa posývajú smerom na sever, takže tie fronty a tlakové níže, ktoré sa tvoria nad Atlantickým oceánom v lete, postupujú po severnejších dráhach a neovplyvňujú počasie u nás teraz tak, ako to bolo v minulosti. A skôr sa u nás presadzujú také vzduchové hmoty, ktoré nemajú pôvod v Atlantickom oceáne, ale niekde buď v Stredomorí, alebo vo vnútrozemí Európy. A toto sú tie prípady, kedy sa potom vyskytujú napríklad také búrkové situácie, ktorých je teraz veľmi veľa. Alebo tie tornáda. A potom samozrejme tie tornáda. To tiež s tým súvisí. A to s tým súvisí, ale tie tornáda sa vytvárajú aj na tých frontoch, ktoré prichádzajú zo západu. A tam je dôležité ale zvorazniť to, že tornádo musí vzniknúť v prostredí, kde sú splnené určité kritériá. A jedným z kritérií je aj to, aby tie vzduchové hmoty, ktoré oddelujú tie frontálne rozhrania, boli veľmi teplotne odlišné. To znamená, na prednom okraji toho frontálneho rozhrania veľmi horúci vzduch a za ním zase výrazne chladnejší. A toto sa napríklad teraz stáva dosť často v Nemecku a preto napríklad v tom Nemecku sa vyskytujú tie tornáda teraz veľmi často. A budú aj u nás časom, alebo ani nie? U nás sa takisto už vyskytli, ale Slovensko v porovnaní s takými štátmi, ako je napríklad Nemecko, ktoré má síce Alpy, ale má ich v tej južnej časti, ale veľká časť Nemecka je taká rovinatá, taká homogénnejšia, tak tam sa vytvárajú podmienky pre vznik tornáda lepšie ako v takom hornatom Slovensku, ktoré má také pásmové usporiadanie pohorí. Tak tuto tie tornáda môžu byť, ale skôr sa sústredujú do nejakých oblastí kotlín alebo na nížiny. A sú to len našťastie pre nás veľmi, veľmi slabé tornáda. Také mini tornáda. Niekedy sa im hovorí aj tornádka. Mini tornádka.
Ja by som sa na záver chcela spýtať, hovorili ste niečo, že teda nepoužívať tie fosílne palivá, že ako sa brániť voči týmto klimatickým zmenám? Čo môžeme urobiť? Povedali ste, že to si človek zapričinil sám. Čo teda môžeme urobiť preto, aby sa to nejakým spôsobom zastavilo alebo spomalilo? Tieto opatrenia by mali byť systémové a mali by ich akceptovať všetci ľudia na Zemi. To znamená, mala by to, tak ako to bolo zdôrazňované na samite v Paríži v decembri v roku 2015, mala by to byť aj politická záležitosť a zároveň by sa potom tieto akési politické predpoklady a dohody potom mali preniesť do ekonomickej oblasti. Ale vieme, ako to funguje, vieme, že akým spôsobom ekonomika ovplyvňuje politiku a naopak a nie je jednoduché dosiahnuť nejakú zmenu technológií, ktorá by napríklad spôsobovala to, že ten podnikateľ by tým pádom mohol veľmi veľa strácať. Tak toto sa ťažko presadzuje. A preto by sa mali pri takomto kompaktnom celosvetovom prístupe hľadať také postupy, ktoré by tých ľudí, ktorí podnikajú v tejto oblasti, nejakým spôsobom nepoškodili a zároveň riešili aj tento problém. To je jedna rovina. A potom je taká tá individuálna rovina a tam by sme my, ako ľudia, ktorí žijú, aj keď dosť často tu nariekajú že ľudia, že sa tu nemajú až tak dobre, ale my patríme medzi tú vyspelú časť sveta a naša životná úroveň v porovnaní s niektorými ostatnými časťami sveta je výrazne vyššia. Takže my by sme mohli potom začať rozmýšľať aj tak, že by sme mohli byť racionálnejší. A racionálny človek môže byť v rôznych oblastiach života. Keď si zoberieme, aký je problém Bratislavy, že je tu veľmi veľa aut, tak veľmi dôležité je to, že na akých autách bratislavčania jazdia. To znamená, mali by sme jazdiť na autách, ktoré sú úspornejšie. Dostali by sme sa s nimi tam, kam chceme a neminuli by sme toľko pohonných látok a alebo elektromotory. Samozrejme, elektromotory. To je teraz téma, ktorá sa konečne začína dostávať do popredia. Zdá sa, že to, čo sa dlho zdalo, že sa to nepodarí zrealizovať, tak teraz sa to dostáva konečne do popredia. Myslím si, že toto je jedno z tých riešení. Mm-hmm. Ale to je len naozaj jedna oblasť. Ale potom je celý rad činností. My si to ani neuvedome, koľko energie spotrebujeme a kde všade ju spotrebujeme. A tam by sme si mohli my kupovať a obklopovať sa takými spotrebičmi, ktoré by boli v tomto zmysle úsporné a nemíňali energie veľa, pretože ak napríklad tú energiu získame spaľovaním fosílnych palív, tak tým my podporujeme, tým, že tú energiu spotrebujeme, globálne otepľovanie. No a potom je to taký ten životný štýl, že kde budem bývať, ako budem bývať, aké budú tie byty, v ktorých budem bývať, ako sa postavia, z akých materiálov. Dneska sa mnohí stavitelia a architekti vracajú vlastne k takým tým klasickým stavebným prostriedkom, ktoré sa používali napríklad aj ešte v 19. storočí. To sú tie nízkoenergetické domy. Toto všetko je cesta, ktorá by sa v takom prostredí, akom sa nachádzame, aj mi dala využiť a prospelo by to veci. Prospelo by to tomu problému, o ktorom sa rozprávame. Ďakujem, že ste prišli, pán Faško, že ste sa s nami porozprávali o týchto klimatických zmenách. Bolo to nesmierne zaujímavé. Dúfam, že aj na budúce zopakujeme tento rozhovor, lebo určite je nesmierne zaujímavý. Ďakujem, milí priatelia, že ste boli s nami. Ďakujem aj ja za pozvanie.